Takže matka Gondeková po 10 rokoch ona ma furt nahovárala, aby som išiel do tej súťaže najagromanager. Tak vždycky som aj povedal, že keď budem 10 rokov predsedom družstva na PD Bošáca, tak potom to akože udrieme, že ideme na to. Takže vďaka aj nej, teraz tu nastojím. Ale vďaka, naozaj chcem poďakovať hlavne ľuďom, ktorí za mňa hlasovali, ľudia, ktorí si naozaj prečítali ten článok o mne, lebo naozaj po 10 rokoch tej práce v poľnohospodárstve a po tých naozaj úskaliach, ktoré človek v priebehu tých 10 rokov, už 11, naozaj v tom poľnohospodárstve musel, ako sa povie, preskákať. Je to také zadozučenie. Chcem naozaj aj z tohto pódia poďakovať svojej rodine hlavne, lebo naozaj s nami družstevníkmi to je veľmi ťažké. Manželka to má veľmi ťažké so mňou, lebo mňa volajú, že besný pes Liptova, lebo ja nie som Bošáci, ja pochádzam z Pribiliny. Takže tak to volajú tí zamestnanci moji, že... takže tak. Takže chcem aj im poďakovať, lebo naozaj ich 90 a ukočarovať 90 ľudí v rámci tých jednotlivých výrob, ktoré my máme na družstve, je to dosť tiež zložité. Ale naozaj chcem vám všetkým poďakovať, že ste takéto niečo zorganizovali. Naozaj tá pandémia to troška tak pozastavila, ale myslím, že naozaj v rámci nás družstevníkov, keďže nás ľudia potrebujú, lebo potrebujú nás tie potraviny, zdravé potraviny, sú pre nich veľmi dôležité a naozaj, aby sme boli hlavne to zdraví a šťastní a aby sme sa ešte dlho takto spolu stretávali. Takže ešte raz všetkým ďakujem.